Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu sa bližšie pozrieme na jeden zdroj, čo mi poslal kamarát. Je to zdroj Samsung. Tu vidíme jeho označenie BN4400438C. Samozrejme, televízor išiel, niečo strelilo a televízor vypol. Keď sa bližšie pozrieme, ideme od vstupu. Máme tu vstupnú poistku, áno, tuto je. Táto poistka dostala šlehu, je odpalená. No a teraz, keď prejdeme celým zapojením, ktoré zbytočne bude asi teraz rozkladať, dostaneme sa k zaujímavému integrovanému obvodu. To je tu a pri ňom už vidíme vadný kondenzátor, ochranný modrý na 1 kV. No a je to integrovaný obvod SQT 7011K. Tento bol aj trošku začernenaný z boku, lenže som to poutieral. Keď sa pozrieme na druhú stranu toho, kde to máme, sekundička. Áno, máme to tu. Tu nám chýba vypajkovaná Zenerová dióda, áno. Tu nie je. Tá bola v skrate. Takže odprava by som videl je dosť jednoduchá toho zdroja. Nie je to nič komplikovaného, čo nezvládnete. Pokiaľ máte tieto symptómy, hej, pokiaľ máte tieto symptómy, pre lepšie pochopenie cudzojazyčné, takže je to tento zdroj. Sekundička. Áno, tu si upravíme, toto nie je Ačko, Cčko, čiže 438C. Takže vstupná poistka alebo ochranná poistka na vstupe 4 A. Potom máme tu ten integrálny obvod. Tento integrálny obvod je zaujímavý tým, že to je v podstate MOSFET v púzdre plus nejaké vývody na riadenie. Môžeme ho kľudne nahradiť STR-kom. Skúšal som to v inom zdroji, beží to stabilne. Potom tu máme tento ochranný kondenzátor, áno, je to 470 piko na 1 kV. Je tu dobre dať 2 kV, blbo sa mi píše, pardon, 2 kV. A potom je ešte tá ochranná Zenerová dióda 12 V. Tá ochranná Zenerová dióda je pre tento ochranný. Takže trošku si to zameráme. Pre tých, čo sa minule sťažovali, že nevidia rozpis súčiastok, alebo že si pýtali rozpis súčiastok, namontujete, zmontujete, pokiaľ sú tieto symptómy. Verím, že vám to pomôže a že vás to nasmeruje. Ďakujem za zhliadnutie. Môžete zhliadnúť, môžete sa prihlásiť na odber, môžete zdieľať. Pekný deň.